dám ti stun. Lol, jak ho odpali. Aha, lol. Lol, ty si... Dobře, jste tam pobolal. Dobře, jste v paletě, dobře. Ach, no, to jsi jako v paletě. Lol. Říkaj, pane, skoč to, keď jsem tu. Ty jsi v paletě, ne? Jo, já si tě pohledám v paletě. Teraz na to, holky. No počkaj, ale ja s tým... Počkaj, keď to namierim na servíka, tak mu dám hit a keď som pri onom, tak preskočím? Dobre. Ja som nejaký tiež. Ja, čo? Prečo ste obidvaja? Aha, obidva, no. Keď hodíš Sokrika do Sokrika, tak obaja dostanú do mňa. Aha. Hoď viera neskválne. Jo. Aha, ja mám ment na sebe. Peklo. Ale tá infekcia ide pekne rýchlo. No, ako ide. To preto, že som vás hodil asi. Ale, mne to dalo ment na miesto downu. No a zase mi to dalo ment. Aha, a ďalší už je onaj hit. Ja sa nás prejdem, jo? Smrdíš, Majko. Vítam sa ťa, smrdím. Aha, ukáže to tú location takisto, jak proti Nemesisovi vyliečíš. To viem dať aj Fullerovi, ne? Kde je Fuller? Ináč, Majko... Už mám hindret. Počkaj, počkaj, Fuller. Ty vole, ty nevieš zaútočiť. Počkaj. Lol. Jak môžeš zaútočiť, keď šmákneš paletu? Aha, nevieš. Proste keď voltne paletu, tak ti nevie dať hit nejak. Počkaj, voltnem. Ne, až teraz. Do you actually think you can defeat? Aha, lol. Dávera, to je to. To anti-flashlight killer. Dobre, ale... No jasné, on counteruje flashlighty. Ten spray je ale na dve použitia, hej. Ten spray je na dve použitia. Jedno. No, jak si skočil z dvojku. Aha, dvakrát vieš skočiť. Chod na konec tejto chodby, prosím ťa. Tak to, chlapci, toto ste nevideli. Poďte na tú chodbu, tu sa postav. Sleduj triky ho, uhni odtiaľ. No. Dobre, ne? Tak, toto je trošku halus ako. Ja chcem vyskúšať maximálnu vzdialenosť, na ktorú to viem. No, poď. Čo ti jebe? Dobre, dostal damage. A to nemáš addon, no to ani no? Ne, bez addonov hram. Lebo aby som to mal v jednej rovine, vieš. Čo, si blázen? On to doskočí proste, aj keď nemáš distance. Aha, vidím surikov na 20 metrov teraz. Jaká je to, nevygluj. Jaká je vzdialená 20 metrov? Toto. A takúto vzdialenosť vidíš surika, keď máš... Tento perk. Dobre, idem skúsiť to na zatáčanie. Že či sa v tej abilite dá zatočiť, keď skáčem dvakrát. No, skús. Dá. Takže dá. Dobre, čiže postav sa prosím ťa tuto k tomu oknu. Ako keby si ho išiel voltnúť, hej? Hakej, skúsem tým desetom. Jo. Tak to sa to dá. No ten, kto to vyšpičkuje, tak... Ale akože táto vzdialenosť, to je chore. Potom ešte raz. Tie palety. Dobre. Počkaj, nemám dvojku. Je strašné to, čo je. To je chore. Jako nestačí nám Nurska, ešte toto nás tu bude šmákovať na takú diaľku. Pokaže, ak rozkopávať gun. Pekne. Paletu mi zhoď.
Počkaj, grab. Čo? Ale ani to nebralo, kámo. No, nechcelo to moc brať. Kto má baterku ešte? Ja. Drž. Aha, on je staknutý v animácii, takže dá sa. Zhodíš mi tú paletu, prosím ťa? Dobre. Dobre, ťa portál rozprávam. Okej. Okay. Teraz ma zaujíma toto. Dobre. Aha. No počkaj, ale ja ťa neviem hitnúť, keď to preskočím. To je ten, to je tá halus. Keď to preskočím... Až teraz umbeli. Dovtedy nevieš dať hit. Funguje to, funguje ten TPG na tento wall. Čakaj, skúsim to s tým na hop. Ne, nevieš dať hit. Ak voltne paletu, tak normálne 3 sekundy nevie hitnúť. Je to ako toto. Budeš mať rýchlejší volt s tým perkom? Jaj. No, počkaj, tam poď fast voltni to. Áno. Máš, no, jo, máš. Čiže, strašne sa mi to nepáči, tá vzdialenosť. Áno, Isuzi, ukáž animačku Lockera. OK, OK. There's no point in hiding. No, no, no. Ja mu ukáže prstom, že ne, ne. Is that the best you've got? Dobre, smestal. Ja som si jak sa teleportol pod teba. Dobre. To je iná. Ja mám pocit, že to je istá. Aha, není. Ale tiež sa to dá ísť von? Není. Nedostane sa k helikoptére. No k helikoptére, ale inak to máš blízko. Ale to esíčko vonku je rovnaké. Vtedy sú same diery. K helikoptére sa nedá ísť, no. Nedá. Dobre. A jak teda? Ja idem do mainu. Rád by som vedel tú dĺžku ataku. Že keď budem survík. Jo. Som v maine. Čo tam má to kúpa? Jo, tak ja nie je jači. Si blázen? No. Kde bys to? Majko. Počkaj, ja sa postavím viacej sem. Poď. Nemám. Žiadne. Jo. No si blázen. To nie je to moc. Si zvýšení toho ženy. Si dal range? No niečo tam mám navíc. Co? Počkaj, ja ho zvednu. Teraz. On to má easy, on to má jak ostatný kolega pomysl. No. No zatiaľ to vyzerá ako tým 1 kilo. Ty vole. Kam letí? Čo? Dobre ťa odhodil. Tu sa postavil presne, kde som bol. Ešte bližšie. Tak. Dobre, teraz uvidíme, či ma teda pikneš. Teraz som zranený podľa všetkého. Som? Nejsem? Nejsem? Tu si. Dobre. Ty kokos. Hodil si ho paňou. Ty sa rozprskli u sebe. Takže... Vlastne ten killer vie na túto vzdialenosť 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10. 30. Na 40 krokov survíka v behu vie odtiaľ to ísť, hodiť a hitnúť toho survíka, ktorý sa tam vzadu hýluje. Akože midwitch bude na neho top 1, to ti poviem. Knižnica je zablokovaná. Počkej, ja chcú to vidieť. OK. Čo chcete ešte vidieť z tohoto po... Aha. Aha, lol. Vidíš to a nevieš hitovať. Sleduj, preskoč a skús dať skytlovské hit. Nejde. Jo. No, M1. A hitný... volá koho? Dobre. Dobre. Čo je kokos? 35% chýbajúceho. Tak to je trash.
Ty vole, to je nič, to je trash. Dobre, ne? Je to trash. Tak to je hodnotný perk, no? Tak to je úplný trash. Ktorý pauznutý, kde si vysiel poprvý. Dobre. Pauzol som, začal cooldown. Ten cooldown funguje tak, že ti ho spustí hneď, ak to aktivuješ. Že už teraz má struggle fázu, zas počkám 10 sekúnd a zapauzujem to zas. Chápeš? Ja ho viem udržať 8 minút takto na huku. Týmto. Ja to tiež pauznúť aj teraz, keď sa. No tak nepauzuj, až keď... Ja ti to poviem, budeme to striedať, že koľko udržíme na huku, jo? Tu. Michal švasol tam, ne? No.